prudkosťou odpovede, kde v podstate vylúčil akúkoľvek predstavu, že by Ukrajina mohla tranzitovať prakticky akýkoľvek plyn, pretože je to stále nejaká predstava, že akýkoľvek plyn pôjde cez Ukrajinu, tak to bude len ruský plyn. Absolútne to vylúčil. A prišiel s návrhmi, ktoré sa mi zdá byť absurdné, napríklad, že on s tým bude súhlasiť len vtedy, ak nebudeme platiť až do konca vojny. No a ktorý hlupák nám dá plyn zadarmo? Keď už sme sa blížili ku koncu, tak sa vrátil pán prezident k téme plynu a spýtal sa ma, že či teda by som hlasoval za členstvo v NATO, ak by mi on dal 500 miliónov eur z ruských aktív. Tak som samozrejme rovno odpovedal, že nikdy. Jednoducho poznáte môj názor na členstvo Ukrajiny v NATO. A je zvláštne, že takúto otázku mi postavil, pretože on veľmi dobre vie, že pozvánka Ukrajiny do NATO je úplne nereálna. Ak my pomáhame Ukrajine, očakával by som, že Ukrajina bude pomáhať nám. Povedzte mi, ako mám teraz vysvetliť slovenskej verejnosti, a touto dielbou sa budem zaoberať celé Vianoce vo svojej hlave. Tak Zelenský vás poslal do ryti s prepáčením, mi povedia ľudia, a vy naďalej budete tam valiť elektrínu a budete tam posielať humanitárnu pomoc. Ja neviem celkom vylúčiť, že či za tejto situácie nebudeme musieť rozmýšľať na Slovensku o opatreniach, ktoré budú recipročné. Ak sa on rozhodol, že neexistuje, lebo nedaj Bože by niekto dostal peniaze svoj vlastný plyn, však oni ten plyn predajú tak či tak niekde inde, tak potom my sa musíme pýtať, že a prečo to má byť iba jednosmerná premávka, prečo to má ísť iba od nás tam, prečo nemôže byť nejaký prejav solidarity